Keď sa stretnú cyklisti v zime, asi nám napadne, že sa idú dohodnúť, kam na jar vyrazia. Vyše 60 nadšencov z celého Slovenska malo dnes v partizánskej Ľubči iný cieľ. Vzdialený bol 21 kilometrov a zasnežená trasa viedla do kopca. Niektorí prišli s bicyklom na sneh prvýkrát. Hovorím o bratranec, tak uvidím, čo mu poviem dneska po preteku ešte. Nemám to veru odskúšané, ešte toto bude taký prvý pretek. Varí mi to vyjde. Skúsenejší už vedia, že do snehu treba kolesá nafúkať menej, aby sa tak nešmýkalo. Treba dávať pozor hlavne tam, kde je ľad. Hej. Dole sedlo a nohy musia byť ako opora. Väčšina prišla s horskými, no našlo sa aj pár snežných bicyklov. Prioritné určenie je na takéto sťažené podmienky, ako je blato, sneh, nejaký štrk, alebo niekde, kde tá pneumatika horského bicykla má tú tendenciu sa zapichávať. Štart prvého zimného cyklonárezu bol v partizánskej Ľubči. Cieľ o 1000 metrov vyššie na Magurke. Zimných pretekov na Slovensku, čo viem, tak sú 3 a tento myslím, že je najťažší. Vytiahnuť v snehu do strmých kopcov bola fuška. Na rovinke to potom chcelo aj trochu oddychu. V klesaní si to tí najodvážnejší valili miestami skoro 50-kou. Ako to ide? Ide sa síce pomalšie, ale tie kolesa môže ustreliť kedykoľvek. Najrýchlejší jazdci zvládli nástrahy 21 km dlhej zasneženej trate len za 1,5 hodiny. V tejto zime mi to príde bezpečnejšie, lebo človek keď spadne, no tak čo, tak sa vyvalí do snehu, pošúcha sa nič a nejde ani tak rýchlo. Spokojné boli aj slečny zo začiatku reportáže. Rada si to zopakujem. Veľmi dobre páčilo sa mi. Čo toho bratranca, vyhlušíme ho? No, trápil sa viac ako ja, takže asi karma dostihla za tento nápad. Z Liptova, Mario Kermiet, televízia Markíza. Otvorené spovede spoza mreží. Sa vám oplatilo? Aj vlastne. Aj ste niekomu ublížili pri tom? Čo sa zdá väzňom najťažšie?